Zdení? Sú z Bratislavy? Nie. Asi Prešov nie je východ. Potom ešte je Nitra. To možno len Vlado nevie, kde končí východ. Ja som si to tak... Ale ja si myslím, že som bol veľmi natesno. No tak práve to hľadám tam niekde, to pomedzi je. Od Popradu cez Liptov niekde. Ale nie je to východné Slovensko. Nie je to východné, ale niekde blízko to bude, keď no, sa pomýlil. No asi je to blízko. Ja som si to tak demograficky dal do poriadku. No, geograficky to. Hlavne. No ale nevieme, aký žáner hrajú. Keby to bolo dance floor alebo tanečná hudba, tak by to mohol byť Maduár. Aha. Ale no, tuším, že u nás boli už, bratia nie? Boli? Ja si to nepamätám. Ja som ich videl naposledy to niekde to, na inom kontinente. Čo ja viem, uvidíme. Alebo že MC Erik a Barbara? Tak oni spolu? Že zase? Či sú to bratia a máš tým pádom... Bratia by áno, to mohli daj, byť. Daj, no, tak, máš to vyriešené. Jasne. Kto ide? Miško, ty ideš. Ja? Áno. Oni sú tak dobré ráno, vítajte. Dobre, zase vítajte v našom programe. Ja mám tomu totiž. Rimavská sobota. V Rimavskej sobote. No, áno, tak... áno, to je tak na pomedzi. Áno, áno, to sa dá, hej, tam... No dobre, tak sú to súrodenci? Sú. No, máži. Súrodenci. Súrodenci, protopopovci. Hafanana? Akože majú v repertoári aj Hafanana hit? Majú aj Hafanana. Tak preto tá Rimavská sobota teba pomýlila, ty si myslel, že... A to sobota je ešte tu a nedeľa už... Úplne, úplne iný príbeh. Sobota je ešte na stredu Slovensku a nedeľa už na východu. Tak, no dobre, tak predpokladám, že stále vystupujú pod tým istým názvom. Pod akým? No lebo hádame ten názov. No tak mal by to byť Maduár. Aj to je Maduár. Čaute, bratia Hatinkovci. Juraj a Ladislav Matinkovci, bratia, ktorí vytvárajú kapelu Maduár, ktorí sú z Rimavskej soboty, neboli, pretože sme čakali, kým sa vrátia z Floridy. Ja som tam sme sa videli. Tak, áno, tak, tak. Presne tak, na Floride sme sa videli. A keď už pri tej Floride sme, už je to trvalý pobyt. Tak ja som už občan, americký, takže v podstate som takýto. A Florida je trvalý pobyt, ale teraz som paradoxne tu na Slovensku, lebo som sa vracal 2020. A prichádzaš so slovenským alebo americkým pasom? Prichádzam s americkým pasom. Dajte si škrabošky, pýtajte sa, či sú... Čeky ako na dlani! Drgal som do teba, ale... Nie, to by bolo úplne zbytočné. Len tá Rimavská sobota s východom... Nie, my sme boli hraničný okres, takže no, si trošku som ako ten, no, ako ten traktorista posunul kameň. Nestáva sa to tak... prvýkrát, ale páčilo sa mi to, že demograficky, takže geograficky áno. Prvýkrát som to geograficky a potom som to aj demo, lebo už ste trošičku starší, no tak už. Aj toto som si potreboval dať do poriadku. Čo na tej Floride? Aj sa hrá, aj sa spieva, alebo robí sa niečo iné? Tak my sme sa stretli s Čekým, tam on tam bol vystupovať a my sme tam boli dvakrát vystupovať práve tiež s kapelou 2011 a 2014. Tam sú také československé komunity a oni si občas zavolajú takých tých našich československých umelcov. A preto to vzniklo rozhodnutie, že žijeme na Floride? Nie. My sme mali vždy taký sen a v 2011 sme si povedali, že teraz by bol ten čas vyskúšať aj niečo iné, nie len tu na Slovensku. Tak sme odišli v podstate obidvaja, brat aj s rodinou, ja tiež. Aj ty máš americký pas. Nie, ja som sa v 2014 na chvíľku vrátil. Dobre, tu sa zastal. Čo sa stalo? Nic nestalo, tak ja som mal rodinu, my sme to mali trošku komplikovanejšie, ale my sme v 2014 mali 20 rokov od vydania prvého albumu. A vlastne kvôli tomu som došiel, tým, že prvý album bol čisto diskotékový, tak sme robili turné po diskotékach. Je to ten dance floor 90. rokov, tá diskotéková hudba, čo tu zahralo je. V tom roku sme robili 20 vystúpení po českých a slovenských diskotékach. To sme mali na pláne spraviť a potom sa vrátiť naspäť, lenže z 20 bolo nakoniec, tuším, nejakých 60 vystúpení po Čechách a na Slovensku, čiže ja som tu zostal už ako tým, že som to prišiel chystať. Brat lietal ako poštový holub v tom roku ponad Atlantik a potom sme zistili medzi tým chalani moji, lebo my sme mali dvoch synov, vtedy už teraz máme ešte aj dceru maličku, tak sa nejak udomácnili a teraz bol zase dilema, že či sa vrácať naspäť. Manželka dostala ponuku učiť, lebo ona je učiteľka u nás v Rimavskej sobote. A dávate aj diskotéky v Rimavskej? Všetko. Ako diskotéky v Rimavskej? Nie, na to sú skôr DJ-i. My viac sme od toho 2014 sme sa potom vrátili naspäť do aktívneho koncertovania. Tak si vás dobré, užijeme ešte na Slovensku. Tak brat je odtedy vlastne tu zostal, lebo nemalo zmysel sa vrácať. My sme mali cestovku totiž tak, v štátoch. Ja to doplním. Ja som mal vlastne na starosti divíziu Travel
A on mal na starosti Juraj divíziu Entertainment. Áno, to je tak znešenie. Čiže sme to tak znešenie povedali. Čiže ja som sa staral o cestovku, o našich klientov tam na Miami, lebo ja som žil priamo na Miami Beach a Juraj v podstate riešil tú vystúpenia. Mm-hmm. Takže ja som chodil, keď bolo treba, prípadne on odletel, keď bolo treba zase prísť niečo v Amerike. Zaznelo, že či aj Hafanana je v repertoári, je to dosť silná pesnička, aby zaznela aj tu. Tá má históriu takú, že to je až neuveriteľné. No, a to Juraj nech povie radšej, lebo on je taký, táto story s ním vyznie lepšie. Áno, pre mňa je to mimoriadne vzácna skladba a ďakujem Afrikovi Simonovi, lebo to už, ja som to už veľakrát spomínal, že keď vyliezol ten fax v štúdiu v Košiciach, zhodou okolností, aj tam sme sa vlastne spoznali my s Čekým práve v košických štúdiách, tak vyliezol fax s textom a ukázalo sa, že ten text nemá ani jedno písmeno R, čo pre račkujúcich v tomto prípade aj mňa je mimoriadne vítaná vec. A to bola moja prvá solová skladba, ktorú som mohol si slobodne zaspievať, spokojne, lebo všetky spieval môj brat dovtedy. Potom sme pátali, potom samozrejme to sa tiež ľudia často pýtajú, či ten text niečo znamená, tak neznamená. Afrik Simon si to vymyslel len tak, že čo mu znelo foneticky dobre, tak si to tak vymyslel. No a my sme na štvrtom albume, potom Hafana bola na treťom, v 96. A v 97. keď sme vydali štvrtý album, tak som si povedal, že to je dobrá idea. A spravili sme skladbu Lačita, čo bol aj single prvý, kde som si ten text spravil podľa toho istého princípu. Vymyslel som si foneticky, čo mi znelo dobre, nie je tam ani jedno R-ko a to bola moja druhá solová skladba. Budeme sa tešiť na to, že tu zaznie Hafanana. Všímajte si to R-ko tam potom, dobre? Všetci, že či to tam naozaj nezaznie. V každom prípade Madu a Ráno, toto sú členovia tej kapely. Juraj a Ladislav Matinkovci, my vám veľmi pekne ďakujeme. A ešte sa nelúčime, samozrejme. Hafanana pre vás, ďalšia časť Inkognita pre vás, ale to až na budúci týždeň. Všetko dobre, krásny večer.